Dovol si zažiť vnútorný pokoj práve v tomto okamihu vnímaním tvojho dýchu. Byť vnímavá, mindful, znamená byť si stále niečoho vedomá a jedným zo spôsobov, ako začať s praktizovaním vnímania, mindfulness vo svojom každodennom živote, je byť si vedomá svojho dýchu. Priniesť vedomie do tvojho dýchu je veľmi jednoduché a je to veľmi hlboký a krásny zážitok. Nadýchni sa. Jednoducho si uvedom, že sa nadýchuješ. Vydýchni. Jednoducho si uvedom, že vydychuješ. Stačí sledovať tok tvojho dýchu. Nemeň ho. Nič s ním nerob. Len si ho uvedomuj. Uvedomovanie si dýchania je veľmi upokojujúce, osviežujúce, uvoľňujúce a také krásne. Uvedomíš si, že môžeš cítiť radosť a pokoj s niečím tak jednoduchým, ako je tvoje vlastné dýchanie. Počas vykonávania tvojich každodenných aktivít udržuj tvoje vedomie na svojom dýchu. Dovol svojmu dýchu, aby bol kotvou, ktorá ti pomôže zostať prítomná a pokojná. Keď si budeš viac uvedomovať svoj dých, zistíš, že je úzko spojený s tvojim stavom mysle. Keď si v strese alebo cítiš úzkosť, všimni si svoj dých. Uvidíš, že tvoj dých je krátky a plytký. Keď si uvoľnená a v pokoji, všimni si svoj dých. Uvidíš, že tvoj dých je dlhý a hlboký. Stav tvojej mysle ovplyvňuje spôsob, akým dýchaš, a tiež spôsob, akým dýchaš, ovplyvňuje tvoj stav mysle. Tvoj dých a tvoja myseľ sú prepojené. Keď cítiš stres alebo úzkosť, zámerne zmeň svoj dých tak, aby bol pomalý, dlhý a hlboký. Všimni si, že už po pár dýchoch bude tvoja myseľ pokojnejšia a uvoľnenejšia. Teraz zatvor oči a začni pozorovať svoj dých. Nadýchni sa. Vydýchni. Len pozoruj svoj dých. Dovoľ si zažiť vnútorný pokoj práve v tejto chvíli. Pozorovanie dýchania ti pomôže byť prítomná v tvojom každodennom živote. Jednoducho tým, že si budeš uvedomovať prirodzený tok tvojho dýchu, budeš prirodzene pokojnejšia a tiež si budeš viac uvedomovať prítomný okamih. Je to predovšetkým tvoja myseľ, ktorá narúša tvoj pokoj. Tvoja myseľ je pokojnejšia, keď si úplne prítomná vo svojej bezprostrednej aktivite. Jednoduché pozorovanie tvojho dýchania ťa privedie späť do prítomného okamihu. Odídeš z akejkoľvek roviny myslenia, na ktorej sa nachádzaš, a vrátiš sa naspäť do svojho tela, tu a teraz, v prítomnom okamihu. Kedykoľvek
cítiš ľútosť nad niečím, čo sa stalo, alebo cítiš obavy a úzkosť z budúcnosti, začni vnímať svoj dých, ktorý ťa spojí s prítomným okamihom. V žiadnom prípade nemusíš nejako meniť svoj dých, stačí sa s ním len spojiť a nechať ho tak, ako je. Môže byť tvoj dých dlhý alebo krátky, hlboký alebo plytký, ale s jemnou energiou tvojho vedomia a prítomnosti bude sa tvoj dých prirodzene stávať pomalším a hlbším. Dovol si zažiť vnútorný pokoj práve v tomto okamihu vedomým dýchaním. Len pozoruj tvoj dých a uži si svoj krásny zážitok naplnený plnosťou života. Mindful vnímanie dýchu ťa spojí s tvojim najhlbším a skutočným ja, vedomou prítomnosťou. Ako ďalšie si pozri tieto videá. Čo je vnímavý stav mysle, mindfulness? Mindful, vedomá chôdza, meditácia chôdzou. Mindful, vedomé jedenie, meditácia jedením.